Ahoj. V tomto videu pochopíš, prečo si priťahuješ manipulatívne narcistické vzťahy, ako to pochádza z tvojho detstva, ako to blokuje každý jeden aspekt tvojho života a ako títo ľudia, bez toho, aby sme ich nejak nálepkovali, prišli prebudiť tvoju transformáciu, tvoje prebudenie, tvoj rast v každom jednom aspekte tvojho života. Čerpám z vlastnej skúsenosti, sám som si prešiel týmito vzťahmi, taktiež som si naštudoval, čerpám od kapacít, ako je Sam Vaknin, ktorý napísal Bibliu o narcizme, ďalej Danish Bashir a Richard Grenon. V prvom rade treba uvieť na pravú mieru, že nie každý manipulatívny človek je narcista, má to rôzne škály a nie každý človek, ktorý s ním je obeť alebo empat alebo podobne. A väčšinou, ak je to empat, ide o spoluzávislého. A taktiež neexistuje obeť, aj keď sa nám dejú všetky tieto nepekné veci a to pochopíš ďalej. Aby sme lepšie pochopili túto dynamiku vzťahu, tak si to poďme rozobrať a v skratke opísať, kto vlastne je narcista. Veľmi v skratke je to človek, tento narcista alebo manipulátor je grandiózny alebo inverzný, bude všade, kde príde, je plná miestnosť, to je okamžité uznanie, je nepríjemný a podobne, alebo je extrémne láskavý, extrémne milý, hrá to na obeť a podobne. V ich prítomnosti máš pocit, ako by si neexistoval, ako keby si mal vodítko na krku, ťažbu na pleciach, ako keby ťa niečo čerpalo. Do pár sekúnd máš pocit, že neexistuješ a ide len o ich príbeh, o ich nekonečnú telenovelu. V ich prítomnosti nie si sám sebou, organizuješ okolo nich svoje bytie, chodíš po špičkách, nie si sám sebou, proste nie si autentický. A narcista vlastne, on chce od teba pozornosť. On chce pozornosť a je jedno, či je pozitívna alebo negatívna, on robí čokoľvek pre túto tvoju energiu a pozornosť. A môžeš si to všimnúť, že vyvoláva hádky pre nič. Nič sa nedieje a robí z komára somára, absolútne. To je v skratke opis a určite by som toho vedel pomenovať viac, ale asi sa chytáš a chápeš, čo tým chcem povedať. Ešte poďme trochu hlbšie a povedzme si, ako vlastne narcizmus vzniká, aby sme to pochopili hlbšie, tieto vzťahy. Vzniká to tak vlastne, že v detstve narcista, manipulátor a empát, poruchy osobnosti alebo CPTSDčko vyrastajú v emočne nedostupnej rodine a hlavne matka je emočne nedostupná, zlyhá jej zrkadlenie zdravé, je kritická, nepríjemná, depresívna, úzkostná, odmeraná alebo dáva príliš veľa lásky, čím toto dieťa oslabuje. Okolo 18. mesiaca života sa vlastne dieťa potrebuje separovať od matky. A ak toto zdravé zrkadlenie zlyha, matka ho napríklad aj vraždí pohľadom za každým, keď sa chce od nej odlúčiť. To znamená, že dieťa si nevytvorí ego, vytvorí si len superego, toto je potvrdené Freudom. A dieťa v podstate zlyhá vo fázi separácií, individuácií. Toto dieťa, aby predišlo hororovej realite, tento narcista, on chytí a zabije všetky prvky ľudskosti, zabije empatiu, lásku, cítenie a vytvorí si akúsi falošnú fantáziu o sebe a on tak nevedome z vyššej roviny, z pohľadu duchovná, vytvorí nevedomý pakt, zmluvu s Bálom. Tu ešte podotknem, že na rozdiel od neho tento empat, spoluzávislý a podobne, oni nezabijú tieto prvky, takže majú šancu sa oslobodiť v dospelosti. No a o tom narcistovi to znamená, že on celý život potrebuje krmiť túto fantáziu a odpojiť sa, separovať sa od matky, čo sa mu nikdy v detstve nepodarilo. Takže ak sa pýtaš, či môže byť šťastná s narcistom, tak je to najskôr nie. Pretože s narcistom nikdy nezažiješ skutočnú blízko puto. On nemá empatiu, on ju zavraždil. Má len chladnú empatiu, ktorou skenuje a manipuluje, ale on to robí nevedome, je tiež len v
úvodzovkách obeť proste. Aj keď robí všetko to nepríjemné správanie. Takže vo vzťahu s ním vzniká duálne materstvo, ktoré opisuje aj Sam Vaknin. A vlastne ty sa stávaš akousi jeho matkou. Jedno, či si chlap, či žena. Maternický inštinkt je univerzálny. A taktiež sa stávaš jeho dieťaťom ako keby. A všetok, tvoj majetok a energia je do tejto falošnej modle a jemu. No a prečo vlastne do týchto vzťahov upadáme alebo priťahujeme si ich? Musíš pochopiť, že vesmír, Boh, energia, nazvi to ako chceš, život, ti posiela určité vzťahy, lekcie na výške tvojej vibrácie, rane, ktorú tam máš. To znamená, že si nenarazil na ďalšiu náhodného kolegu, partnera alebo akýkoľvek vzťah, ale narazil si na lekciu a tú ranu z detstva v tele. To znamená, že odchod od narcistu rieši len dočasný pokoj. To je asi len 10% uzdravenia. Narcista je len symptóm, chápeš? A či sa táto tvoja vnútorná rana a lekcia, skúška vráti v inom tele, rozhodne o tom aj, či sa skutočne vnútorne uzdravíš. Musíš pracovať s vnútorným dieťaťom, tieňom, pozrieť sa na túto zdieľanú fantáziu a zdieľanú nevedomú zmluvu, vďaka ktorej do týchto vzťahov neustále vstupuješ. A taktiež musíš pozrieť na vnútorného kritika, ktorý sa nepriamo točil proti tebe. Ten vnútorný kritik je hlas z detstva, ktorý nie je tvoj, je to hlas rodičov, systému, alebo je to niekedy aj náš potlačený hlas, hnev, ktorý nevieme prejaviť a internalizujeme ho a prejavíme ho dovnútra. Narcista, on ťa totižto na začiatku naláka na bezpodmienečnú lásku, ktorú si pravdepodobne nikdy nedostal. A brutálne si ťa idealizuje seba. Si v fáze love bombingu a skúša to na teba. Či vkročíš do tejto zmluvy, napríklad prekračuje ti fyzické i psychické hranice, pozerá, ako na ne zareaguješ, skúša napríklad, či prekrútiš svoje nie na áno. Všíma si tvoje rany, kde sa vysvetľuješ, kde máš slabosti a podobne a všetko to využije proti tebe. A najlepšie na tom je, že my sme na tomto celom nevedome závislí. Pochádza to z detstva taktiež, sme nevedome závislí na kriku, hneve, bitke, dráme, toxicite. A volá sa to vlastne intermitentné posilňovanie a takto sú vlastne založené aj automaty. A automaty nás vlastne bavia preto, lebo nám vyplácajú nepravidelnú odmenu a niekde v budúcnosti si myslíme, že vyhráme. Narcista je ako taký automat. Presne, hráš s ním, miestami je láskavý a stále si myslíš, že ho môžeš zmeniť. Nezmeníš ho, zmeníš len seba. Keď začneš toto všetko vidieť, aj preto, že si možno bol nejaký naivný, tak ako ja, nevidel si túto manipuláciu, spustí sa v tvojej hlave a tele brutálny boj, pretože to začneš všetko vidieť a budeš už si chcieť nastaviť hranice, ozvať sa a podobne a možno to nebudeš vedieť a budeš ho stále naciťovať. Pretože empat, tak ako aj ja, napríklad do 5 rokov života empat chytí a vytiahne svoju energiu zo spodnej čakry a vytiahne ju až hore do 3. oka a on všetko skenuje, priestor a cíti. Takže súčasťou je neutopiť sa v týchto pocitoch, cítiť to a vznikne vlastne ten brutálny boj a budeš to chcieť už vzdať, ukončiť, nenávidieť ich. Príjmi to, je to lekcia a učíš sa tam podstatnú vec, nastavíš si tieto hranice, rozvinúť psychiku animusa, to je mužská časť psychiky, kedy vlastne v tomto vzťahu je to potrebné všetko to nastaviť a vravím, budeš prechádzať tým bojom. Musíš to cítiť, nechaj to prejaviť skrz seba, ono to sa potom cez teba prejaví. Nesmieš na to tlačiť. Jedného pekného dňa to dospeje tam, kam má. Avšak nechci narcistu poraziť, nechci všade povedať pravdu o ňom, nechci získať akýsi uzáver, či očistiť svoje meno, kde proste vidieš ako najlepší z toho a podobne. To je stále narcistová hra.
Narcista, cez ktorého pravdepodobne operuje nízka frekvencia, tiež z vyššej roviny, ak sa pozreli určitý démon, ak sa s tým stotožní, s tými myšlienkami, tak s ním nemáš takto hrať, ty ho nemáš poraziť, dokazovať mu. Pretože narcista, on karmicky nedokáže energiu kumulovať vlastnú a on je vlastne temnota parazit, sorry za výraz. A on potrebuje vlastne tvoje svetlo, tvoju energiu, ktorou sa živí. To znamená, že hádka s ním, dohadovanie, akýkoľvek kontakt, i ten akože uzáver je stále jeho hra a dokazovanie jemu a takto krmenie jeho s tvojou energiou. To stále jeho dobíjanie. Skutočný uzáver je zachovanie svojej energie. A jediná cesta je opustiť tieto vzťahy a pochopiť a pustiť túto ránu v sebe, v nervovom systéme. Samozrejme, nejde o to ich teraz nálepkovať, neznávidieť, vyhýbať sa im, lebo oni nám práve zrkalia túto ranu, ktorú tam máme, aj keď je to veľmi nepríjemné, robia všetky tie veci, sám to poznám, je potrebné to prijať. A po odchode vlastne z tohto vzťahu ti začne vnútorný kritik, ktorý opäť tento hlas nie je tvoj, začne hovoriť rôzne veci, akože to je tvoja vina, za všetko môžeš ty si to pokazil, keby sa viac snažil, tak by to bolo fajn, že si mohol napraviť a podobne. Taktiež budeš prechádzať veľkou bolesťou, keďže si opustil spomenutú matku aj dieťa. Túto dynamiku opisuje presne sám Vaknin a preto je to také bolestivé. Budeš prichádzať fázami smútku, 5, a taktiež budeš vlastne opúšťať tú vzdelanú fantáziu, dokonalosť, imitáciu bezpodmienečnej lásky a vlastne aj tú falošnú budúcnosť. Preto je to také veľmi bolestivé a smutné. Takže narcistu netreba obviňovať. On prišiel ukázať na veci a rany, ktoré treba zaceliť, aj keď, ako som povedal, je to veľmi nepríjemné. Ale oni nemajú v skutočnosti žiadnu moc a nemajú ti možnosť ani brať tvoju životnú energiu, pretože platí zákon zachovania energie a nikto zvonku ti nemôže vziať energiu, len ty, keď to dovolíš tým jeho správaním, keď vznikne v tebe odpor, alebo že sa nejak neozval, alebo si niečo neurobil a podobne a ty sa sám odpojíš od zdroja a on sa v úvodzovkách napije potom tejto energie. Čiže vznikne ti vlastne vnútorný odpor, alebo na vonkajšku emočne reaguješ. Takže narcisti sú často finálnou skúškou a levelom pred tvojim najväčším životným povýšením a životnou transformáciou. Najprv však musíš túto manipuláciu, urážky a dynamiku vo vzťahoch a celý ten vzťah alebo vzťahy úplne vysmútiť, prejaviť ten hnev a až potom im môžeš odpustiť a uvidieť to, posunúť sa. No a s týmto vlastne ti viem pomôcť, ako sa uzdraviť, pustiť tohto kritika, nie vkračovať do tej vzdielanej fantázie, pracovať s vnútorným dieťaťom, tieňom a o mnoho viac opisujem v svojom knihokurze, ktorý nájdeš na mojom profile na Instagrame, na Facebooku, na YouTube. Budem sa na teba tešiť.